Ondrej z Košic. Ondrejku, nebudeš taký dobrý, nemáš pri sebe aspoň zaspal udrovník. Však Mám. vieš, že ja nepijem. Však viem, a teraz natáčam, Ivan, tam, vieš, nemôžeš človeka rušiť pri práci. Ideme do telky, pozri tam. Ale malejko. Počkaj, ty vieš robiť s kamerou, ne? No. To počkaj, toto mi podrž. No. Počkaj, tak, tu ulap, hej? Dobre. To je náš režisér, ktorý nás tu filmuje a hovorí, že máme sa točiť dookola. Nie, netoč sa, len toto, že by parkomat bolo vidno. Pozri. Výborne. Tu je parkomat, kamaráti, kamarátky. Áno. Hej. Otoč tam na druhú stranu. Je to perfekt. Tu je kamarát. Kamaráti, kamarátky, tu je parkomat. Poď bližšie s kamerou, more. Tu sa nedoplatíte, hej, bo tu sú, jak sa hovorí. To, čo veľo bere, tá veľo žere, ale to žere, to dáva. Nejde o to, ide o to, že tie sklička, že sú rozbité, hej, že do toho parkomatu sa nedá hádzať love, bo aj tak neuvidíte nič. Tak, s rukou. To je... No. Ale ten parkomat, kamaráti, kamarátky, má druhé využitie. Od to, čo by bolo vidno parkomat. Po dennej stránke pod jakým? No a to využitie, kamaráti, kamarátky, je, že vy na tom parkomate môžete nasypať semienka. Takto. A prídu vtačky a budú odtiaľ Ham. Hej, už čaká kredit parkomat, že ja do ňoho hodím. Na čo by som do ňoho hádzal, keď ani auto nemám, more? Tá bicykel. Hej, tá bicykel. Takže viete, na čo je dobrý ten parkomat? Len na toto, že by tie vtačky nehľadovali v zime. Hej, tu treba nasypať. Miam to mať, karmíme na penieži a vtačky karmíme na sirotky. Povedz ty, každého musí takto krmiť, ešte aj vtačky musí takto krmiť. No hej. A preto my sme si našli tu s kamarátom parkomat, na ktorý môžeme nasypať trošku zrna, hej, bez toho, aby ste ho poškodili, kamaráti, kamarátky, lebo poškodzovať verejný majetok, to je, nie že priestupok, to je trestné. Vy si musíte dávať pozor, lebo to my všetci platíme z daní. Hej? Až moc veľa, tak. Moc veľa platíme. Bo do toho automata, ktorú záce, to še platí aj danie, znáte, ale vy z toho danie, co tam pôjdete dať, no vám to aj vráti. Takže ale vám vy to len vydá. Tu hore nasypať pre vtačky, hej, tu hore je solárny panel a to tým nepoškodíte. Chápete? Ten parkomat bude mať extra využitie, vtačky nezmrznú v noci. Len zamrznú. Nezamrznú a konečne na dačo dobre sú tie parkomaty. Hej? Že normálne nakrmíte toto hladné vtačiky, bo oni pod snehom nevedia si nájsť jedlo. Nie? No. Bez domové sebe nenajde jablúka zo stroma, to co najde? Ale 1 euro. 1 euro. 1 euro bolo aj budze, hej, u každého. Ide o to, že do čoho vy investujete. Hej? Že či investujete do zabavy, do rozumu, alebo do ľudí. Že aj do ľudí. Do koho by si ty investoval, povedz? Do kieho? Tam ze vojze. To si dobre povedal, bo tam ze vojze, tam je láska. Hej, ale...